Dobrý deň. Dobrý deň. No, dobre, posledný obchod. Doladíme to. Rukavice. To chcem. Dobre. Čiže toto by... Sú také trošku od veci, ale ja by som ich odstrihla. A to... Iba také. Počkaj, a toto vypárame? To tiež môžeme obstrihnúť. Dá sa to? Nedá sa to? To budeme musieť nejako šmiknúť. Nevadí, keď toto obstrihneme. Obstrihávame to, dobre, dobre. Čiže... A už musíme ale začať dávať pozor na peniaze. Tie rukavice, čo je za farba? To jak to, prečo? Chápeš? Ja nie. Čo? Bolo by to nudné, trapné, neviem čo? Či? Aké máme vlastne? Máme strieborné zase šperky, ale čak ona je taká od veci, že by mohla mať aj hocijaké šperky. Ale keď mi sa celkom táto nepáči. Zlaté pravidlo štylizovania. Určite si nekupujte kabelku v rovnakej farbe, ako máte kabát. Nie sa... Akože, čo, tá kabelka, kde ju budem? No tak, bože. Takto. Akože so zelenou to ladí. Pozri sa, tu nám to všetko ladí. Áno, farebne vám to krásne ladí, ale štýlovo je tá kabelka letná, materiálovo, a proste úplne od veci. Proste, ako to je úplne zbytočne, strácate s tým čas. To, že je v dobrej farbe, to je jediné, čo... Áno, odškrtli sme si ďalej, hľadáme lepšie. Táto nie, sa ti to nepáči? Už, akože, už je, toto farieb? Je už na mňa toľko farieb, že ja už máme tu aj oranžovú, pozri sa. Mám čierne rukavičky. Je to síce tiež zlaté, všetko je tu zlaté. Prvá k veci, úvaha, je tá oranžová kabelka. Trošku je malá, ale farebne úplne skvelá. Jaj, bože, no, kabelka bolo pre mňa ťažké. Mala som nejakú predstavu, nič extravagantné, také ako som si predstavovala, tam nebolo, takže mi to bolo úplne jedno. A keby mi povedala, že si zoberiem fialovú alebo nebičkovú modrú, proste by som ju mala.